Ja som tam išiel s tým, že budem iba čistý a úprimný, že budem sám sebou. Na nikoho som sa nechcel hrať, ani som to neplánoval. Nešiel som si tam pre peniaze, nešiel som si tam pre followerov. Proste išiel som tam s tým, že see how it goes. Uvidím, ako to povede. Všetci to brali tak, že proste to iba ide o moju vieru, ale ide o to, že ja som bol vychovaný k tomu, že keď si sadneš za stôl a stoluješ, nie je v proste. To je úplne, gro to je to najhr najhrubšie grobianstvo, čo urobíš. Dostal som jeden taký e-mail, že nie som inteligent, alebo správu, že nie som inteligent a neviem čo, ale iba som to vymazal, priznám sa, a pár ľudí mi napísalo, že wow, že super, že aspoň si bol sám sebou, že. Ahoj, ja som Karen a mým dnešním hostem je Roland z Big Brothera. Rolande, ďakujem, že si prišiel. A ja ďakujem za pozvanie, ahojte. E, nevyšlo to. Vypadol si ako tretí? Tretí, ano. Tretí. Co sa stalo? Urobil hmm, som chybu, za ktorú som sa ospravedlnil, niesol som za ni zodpovednosť a vypadol som. Bola to chyba? Bola to chyba, samozrejme. Jako, že si neudržel ty nervy na úzde? Nervy som aj udržal, povedzme, ale vyslovil som slovo v nevhodnom čase, v ne nesprávnom mieste a nesprávnou, no, ako sa hovorí, výškou hlasu. Jako, že, ale je to reality show. Tři týdny ste tam byli. Ano. E, bol, aby sme řekli, co sa stalo pro ty, co sa čahne, koukaj. E, Katrin zalhala, podľa tebe. Ty říkáš, že no, zalhala. Je to ľahko dokázateľné. Mm. Poprvé, ak by hovorila pravdu, tak mňa by bol Big Brother napomenul a možno aj vylúčil za to, že som prezradil tajomstvo spovednice. To sa nestalo, takže ani som nebol napomenutý, pretože ja viem určite, že som jej nič také nepovedal. Ja som neklamal. Klamala ale... ona. Takže Katrin zalhla, ty aj. si neudržel nervy na úzde a vyzval si a nadával si ako sprostie do jedno slovo som povedal, nenadával som sproste. Tak uh, bolo to jedno jediné slovo. Niekoľkokrát opakované. Nebolo opakované. Ne? Iba raz sa stalo. Iba jedno slovo som povedal. Okay. Nebola chyba sa omlúvať? že si vlastne ako ukázal, že celá má pravdu, ako si Ja jako... som som jej povedal, že ja som sa jej ospravedlnil za to vulgárne slovo, nie za to, že som ju nazval klamárkom, pretože za tým si stojím a ja si budem celý život stáť. Jak to tá, jak, jaká bola potom atmosféra v vile, po tej tom, čo sa stalo? Popravil som sám seba, som si vykrútil krk, ja som to cítil. Proste. Ja som to vedel v tom momente, ako som to slovo vypovedal, a ja som sa potom išiel skladiť do snehu, som vedel, že som si zlomil krk. Je tam tá ženská vlastne, ako tam no, ja mafie, som... nebo tá klika. Nie, nie, mafia. Preto, tak boli to ženy, ktoré zahrali už potom nejaké divadielko. To sú ľudia, ktorí rozprávajú o tolerancii a vyžadujú toleranciu, ale keď skutočne sa chlap postaví za svoj čin a povie, prepáčte fakt urobil som chybu, bol som si to vedomý. Žiadna tolerancia nebola. Hlavne tie reči potom, ktoré pušťali do jeteru, to dokazujú. A to ktorý? No, všetci to tam, všetci, čo tam rozprávali a proste nejakým spôsobom potom sa snažili aj svoju minulosť, ktorú mali nejakú, až tak odprezentovať alebo tak projektovať do toho, čo som ja urobil za to, že som povedal jedno vulgárne slovo. Mimochodom, to vulgárne slovo tam odznelo denne 500 krát. A to som možno málo povedal. A říkali ho jiný. No jasné, samozrejme. Ako, že tam sproste sa mluví ako biežne. Samozrejme. A teďka zakazoval vám to Big Brother? Áno, potom, potom to prišlo akože, potom to, čo sa stalo mne, tak potom sme dostali zákaz vlastne hovoriť prostě. Dodržovali ste to? No jasné, snažili sme sa samozrejme. Ja. De to? Tak jasné, ale tak prostě to boli nejaké, věšky keď story, nejaký príbek rozprávaš, to je niekedy potrebuješ použiť niečo také. A, proste, a sú tam ľudia z rôznych, ako sa hovorí, že skupín alebo z rôznych spoločenských vrstiev a proste niekedy sa stane, no, že to bude. Pre... v bežnom živote niekedy sa stane, že šoféruješ a niekedy povieš na toho pána pred tebou, že bože ty. Je pre... že tam bol omylem, sa priznám. No, no. Bol... Že, že, vlastne si vôbec nezapadl do toho konceptu tých lidí, ktorí tam boli vybraní. Jaký to bolo pro tebe, když si tam vstoupil a najednou si zistil, s kým si uzavzený v tej vile? Nebo v tom domě. Vieš čo, ja som tam išiel s tým, že budem iba čistý a úprimný. Že budem sám sebou. Na nikoho som sa nechcel hrať, ani som to neplánoval. Nešiel som si tam pre peniaze, nešiel som si tam pre followerov. Proste išiel som tam s tým, že see how it goes. Uvidím, ako to povede. Proč teda? som tam šiel teda? Ja som sa tam prihlásil omylom, čo <laughs> akože, je to také známe už. Dneska som to opakoval už asi dvakrát, takže. Naozaj som išiel, vtedy som pracoval v Bratislave, išiel som domov a ja hrávam darts, išiel som do toho podniku, kde hrávame. S jedným kolegom sme trénovali, troška sme popili a na druhý deň som zistil, že som sa prihlásil do reality. Tomu hodne popíť. Hodne sme popili. Hodne ste popili. A druhý deň si zistil z e-mailu? Iba e e-mail som mal potvrdzujúci, ale tak ešte tomu pozornosť. To bolo v máji, to bol 5. mesiac a v nejaký, niekedy koncom augusta sa mi ozvali až prvýkrát, že áno, že chceme sa s vami rozprávať. Takže co tam je... napsal? to tam vlastne Ja to teraz že... neviem, lebo aj nejaké video som musel nahrať. Aj to som sa dozvedel len teraz, lebo som sa rozprával s tou kršmárkou našou, že ako to bolo. Ale mi hovorila, že hej, že ja som pozeral tenis, šiel telka na hlas a ty si, že stíš to, stíš to a čo si tam hovoril do telefónu. Ja doteraz neviem, čo tam je. Ale niekto mi slúbil, že sa pokúsia nájsť to video. To vie, tam Takže si že... opilý, natočil video, poslal ho tam. A oni si ma vybrali. A oni si vybrali. No. E, ty si tam prozradil e, Katrin. Ano. Že si tam si šiel niekomu pomstíť. Nie. Ne? Také ne, nešlo o to, že som sa išiel pomstiť. Ja som to povedal aj tej dotyčnej, lebo som ju sa medzi tým rozišla moja priateľka. Uh -huh. A proste ja som jej povedal, že proste som na ňu nás A že keď ma naozaj bude vytáčať, tak poviem nejaké veci o nej. A ja som nešiel tam, neprihlásil som sa do súťaže uh -huh. s tým, ale keď to bolo tak, že už ma vyberajú a že už vlastne tam môžem ísť reálne, tak som povedal, že môžem tiež povedať na teba nejaké veci. A to bol chvíľkový skrat, proste to bolo iba chlap, ktorý v nerozvážnosti povie zase niečo ale proste nikdy by som mi to neurobil. Naozaj, že ruku na srdce nie. A rozchod byl kvôli čemu? rozišli sme sa proste. Tým... Ja tak rozchod, ako, že to nebola neviera, tom, že by tam ako e, uh, chtiel ako sa pomstiť ako kvôli, nie, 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 Tam bolo vlastne, nie, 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 nie. nie, A byla Katrin tým správnym človekem, komu bylo ako dobrý dôvierovať v tým vile? Nie, tý to nebolo o dôvere, to bolo o tom, že ja som proste pravdivý človek. Ja, ja sa považujem za pravdivého človeka proste. Ja keď aj s tebou teda teraz budem rozprávať, neviem klamať do ja ti poviem pravdu. Chceš počuť pravdu? tak ti poviem pravdu. Ak nechceš, tak sa nemám o čom rozprávať a proste najdi si iného kamaráta na rozprávanie. Mne prišlo, že vlastne na čo všetkým pazili, tak ty si chodil spát jako ako vojak, aspoň som ťa aspoň nevidel na tých videích, že by si ponocoval. E, to správne, no. vždycky, neviem, deset nebo v kolik si ulehl a šel si spát. Nebylo i tohle ze strategického hlediska špatne, že si tam tolik nepriateľil, že přece je to strategická hra. A nebo to ako dělat si přáteli, aby tě nevolili do e, toho duelu. Nebo aby tě nenominovali. Ja som tam nešiel zo žiadnou stratégiou, ja som si to hovoril. Proste ja chodím skôr spať, pretože ráno stávam skôr a som tak naučený, že kto skoro stáva, tak zlato nachádza. Proste, že mám nejaké rutiny, mám nejaké práce a rád pracujem, takže proste pre mňa je to vstať skôr a urobiť si svoju prácu čím skôr, tak, tak žijem. A překvapilo ťa něco na Big Brotherovi? Splnilo no. to očekávání? Možno by som si, takže určite ma prekvapila jedna vec, poviem na rovinu, že tam denne vzniklo nejakých 80-100 hodín materiálu Prekvapilo ma, prečo to tak postrihali a tak to odprezentovali niektoré veci. Mohli, mohlo sa to, konkrétne aj o mne, proste, mohlo sa to nejak ináč, možno podľa mňa. Čo Nezaslúžil myslíš? som si nejak tak, proste, dobre, ako, vyzeral som tam trocha ako uchylák, ale proste, naozaj, že keď si zoberieš, keď si zavretí s tými ľuďmi nonstop stop poprvé. Prvý týždeň to sú kopec príbehov, kopec randy a tak ďalej a tak ďalej. Druhý týždeň začína psychika, Niektorým ľuďom chýbali mobil, proste niečo sme sa chceli dozvedieť, nemohli sme ísť na, na vyhľadáci, že o čom sme sa bavili a tak ďalej. Proste chýbali im ich príbuzní, boli tam niektorí, ktorí to preciťovali. Jedla bolo málo, proste hľaduješ a zoberú ti tri bedničky jedla, tiež to nepomáha psychike a tak ďalej. Strhávajú nám tam body, máme tam rôzne úlohy a tak ďalej. Sex. Chyba, samozrejme. Ale proste každý tam mal sprosté, poviem, každý tam mal sprosté náražky, nielen ja. Proste, všetci sme sa o tom bavili ale keď proste mňa ukázali v tomto svetle. No. Proste zmieril som sa s tým, ale nebolo to asi to, čo sa mi tak páčilo. A tí sa na to stiežovali, jestli sa nebolo to ako tie holky? Oni sa stiažovali predtým aj na Františka, a no. potom sa stiažovali aj na iného, tak aj na Stanislava. Takže to je, proste stiažovali sa aj na Andreja, že bol a neviem čo. Takže to vždy sa na niekoho tie dievčatá stiažovali. To je o tom, že koho ukážeš a ako ho ukážeš. A čo si dělal vlastne? Co si myslíš, že si třeba nemiel dělat. Pretože, keď ti ukazoval Míra Hejda to video, keď si vypadol, tak i ty si bol vlastne ako prekvapený z niečoho. No z toho, co že to, to tam dali vôbec. <laughs> že si ako niečo říkať nemiel. Myslím, že tam no, ke něco... to, keď to vystříneš konceptu, aha. tak to vyzerá úplne ako že, že prostě aha, dobre. Videlo to, že keď to tam dáš celé, ako to prebiehalo, že my sme sa o čom celý čas bavili tak ti to možno ani tak nepríde, tak je uchylné, až. Ale keď to iba vystrihneš, alebo cvakneš to tam, tak to vyzerá úplne ináč. A je tam vlastne jako to sexuálne napietí? Samozrejme. Tak Vítek. No a vy, či trenírky, či čo to teraz riešili? No, ja som to iba počul, takže neviem. No. Tak Vítek miel bráť ukrást trenírky, že jo, tomu Davidovi, ale k tomu sa dostaneme. Je tam to sexuálne napietí, akože potrebuješ sa uvoľniť, je tam vôbec na to prostor? Nie je na to priestor. Ne? Je? Nie je na to priestor, na to prostor. Čo mi tady Andrej zikal, že on chodil na záchod, jako, tak jestli ste tam ako... No ale skúšaš, ale poprvé ten záchod používa 14-15 ľudí, takže ani nema, a v tej kúpeľni je stále niekto, proste akože naozaj nevie či sa pôjdeme na psychicky natoľko uvoľniť, aby si si to nejakým spôsobom kompenzovať, vedel? Mm. Bolo ja som... to najtežšie? Nie, kdeže to nebolo najtežšie? ale tak je to a faktor, ktorý vplýva. Akože teraz povieme, že je to možno 5%, ale je to 5%. A keď aj po 5% máš 10 krát, už je to 50%. Pak je vedľa tebe ten, ten z Katrin. Jak se jmenuje? Tarik. Tarik, Tarik z Katrin, se celou dobu muckujou a mají z toho Love Island tak trošičku. Je to taký vlastne ako nápor na psychiku, že si tam niekto niekoho najde a ty si tam sám? Nie, to by som, som netvrdil. A hlavne ja som asi možno aj celé, akože aj ja som bol, takže aký zlý na tie dievčatá, ale povedzme si na rovinu, naozaj má byť to pohlavie, to základ toho, alebo proste keď si zlý človek, tak si zlý človek a keď robíš intriky a fakt sa vyjadruješ tiež nejakým spôsobom, tak nie je, podľa mňa nie je až také dôležité, či si chlapec či žena. A Áno, neni... treba sa spraviť úctivejšie k ženám, akože, lebo tak sme naučení, ale zase keď si če, tak si če. A není Big Brother o intrikách? E, pre mňa to nebolo o intrikách. Ak si si všimli, náhodou niekto to pozeral, tak ja som tam neroznášal klebety, neohováral som. Keď sa niekto aj začal niekom baviť, išiel som od ťa preč. Nepotreboval som to proste. Ja som taký aj v reálnom živote a tak som chcel zostať. A myslím, že teraz, keď som vyšiel vonka, tak sa viem hoci komu postaviť po takto pretvár a povedať mu, že no nájdeš, že kde som ťa hováral, že som ťa osieral a čo som na teba narozprával. Ukáž mi. A uh, rozdiel sa to na rôzne skupiny? Samozrejme, uh, to hneď vznikali skupiny. Netka vznikali skupiny. Uh, Viedeli ste netka, vlastne do ktorých patríte? Že z, si to ako rozdielilo, Nebo to bolo postupne? To bolo hneď na začiatku, jasné. Jo. Bolo byla tam Zoji, Bára, ty sú hlavní šéfky té jedné skupiny. Vítek. Vítek, jak si s nima tak. vycházel ty? Tak ja som bol aj sluha vlastne pre Zoji jeden čas, takže ja som s ňou nejako, že ja, ja beriem každého človeka, aký je. Proste ja nemám predsudky voči tomu, Žil som 9 rokov v Londýne, naozaj tam vidíš, zažiješ všetko. Mal som kopec ľudí z toho LGBTQ+, plus, teraz ako sa to volá, prostredia. Takže ja, ja proti tomu naozaj nemám predsedky. Napriek tomu, že som veriaci človek, čomu sa asi tiež dostaneme. Práve, si vieříci. Miel no, si tam problém s jezením v Čepici. Áno. To, ale to je spoločne s vierou. Všetci to brali tak, že to iba ide o moju vieru. Ale ide o to, že ja som bol vychovaný k tomu, že keď si sadneš za stôl a stoluješ, nie je proste. To je úplne gro, to, je to najhrubšie grobianstvo, čo urobíš. Myslíš, že ti to uškodilo práve tohle? Určite áno, Třeba... to, že, přece oni tě nominujou, ale vyhazujú tě lidi. No. Tak co si myslíš, že vlastne, proč si myslíš, že lidi se rozhodli vyhodit tebe, ale někoho z těch dalších tří, který tam ktorý ste boli nominovaní. Pretože si mysleli proste, že je kopec. Napríklad v Čechách nie je až toľko veriacich ľudí už ako na Slovensku, by som povedal. A proste brali to ako možno iba nejaké teatro, alebo si mysleli, že no, som nejaký pokrytec, lebo proste napriek tomu, že som sa nenajedol v čapke, ale nadávať mladej babe, že je pekná, inteligentná, čarovná a atraktívna bolo akože obrovská chyba. Nešlo to nejak prekonať, to jezení v lenom. Nešlo to prekonať, ale prečo? Prečo? Keď cieľom a pravidlá boli, že nebudeme nikoho ponižovať. Pre mňa to bolo ponižujúce. Prečo ma chcel niekto ponižiť? Odešel bys si no, jasné. Z domu? Jasné. Ja som povedal, že každý 5 minút odpojím kameru, keď ma nepustia. Však volali môjmu synovi na Slovensku, nech ma uklidne. Že by odpojil kamery? No jasné. ja by som tyšiel si v svoje. Proste, ja som taký typ. A jak, jak, moc si to vlastne ako hrotil? No akože potom som sedem, dní nebol spovednicím, aby preto nebol. Ani keď som zvonil, ani nič na moje. Jo, hodne si zvonil? No asi tak chodci koľko, asi tak jeden deň bolo, že možno aj 30 krát a držal som to aj niekedy, že minútu. A niec? Niec. Jako... Máš byť zásadový, niekedy. keď, niečo veríš, tak ver tomu. A ja v tomu naozaj verím, že to je tak. Tomu rozumiem, ale predsa je to reality show. Pravidlá nastavil on, tak nech si drží pravidlá. A pravidlá sa nemajú meniť počas jazdy alebo za jazdou. Nemôžeš proste niekoho, proste teraz ja ti poviem, že ten pohár nesmieš teraz chytiť, ale poviem ti to predtým. Nie, potom, keď si ho už chytil, že nemal si ho chytiť, strhávam ti 10 bodov. Ja verím tomu, že to je nesprávne. A aký pravidla ti tam aj ešte vadila? Čo ja viem, tak bolo tam niekedy, že niečo sme boli dohodnutí na niečo. Napríklad ten Dávidov zúb ma trápil. Akože poviem na bytosne, že bol som za to nahnevaný. Že proste, keď máme mať má tú zdravotnú starostlivosť a ten chlap mal rozštiepený zub a ešte ho nechali vonku pondelok, útorok, vonka vlastne strážiť ten oheň. A skoro bolo tak, že majú aj spať vonku. No to, to už bolo, bolo aký. Ten zub si zlomil, čo som sa šel na hotelu v... Nedeľu, na tom obede. Na, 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 opravdu tam to jídlo bolo tak příšerný? Bolo. Bolo, strašné. Víte, z čeho to bolo? To, čo kousnul? No, bola to kosť z nejakého kúsku mesa, čo tam našiel v tej kapuste. Lebo to bola iba takáto kopa kapusty. Ja som nemal ani kus mesa. Takže on sa kousnul do kosti a no to mesa, a v tom bola ta kostra, a... mu vlastne A dva dny tam byl so zlomeným no středu, až po obede mu to opravili. S tým, že už útorok som ja fakt akože urobil veľký cirkus v pôvodnici. Aj má vyhodil Big Brother na hodinu, nech si to rozmyslím ešte. Dneska vlastne David už tam není. Áno, viem, čo sa stalo. Pretože <coughs> bol vyhozený z domu Big Brothera. Viedeli ste o té jeho minulosti, keď ste tam byli? Nie vôbec, vôbec. Neřešili ste to? Ne, Myslím, že každý má právo povedať o sebe toľko, koľko chce, toľko uzná za vhodné. On to urobil takto. Co on o sobě řekl, když jste se optali třeba na nějaký soukromí? tak povedal, že aký je, prostě, že mal nejakú minulosť, pracoval tvrdo prostě a teraz má úžasnú rodinu, má bábetko s Maju, s manželkou a prostě má usporiadaný život. Čeká bylo ti to? Překvapilo ťa to, akú má minulosť? Určite si to prečetl, on bol v gengu vydieraču, sedel 6 let, dostal 8 let na natvrdo za vydírání a bol myslím, že v nejakej mafiánskej skupine. Tak, jestli ťa to prekvapilo, že každý máme nejakú minulosť, všetci máme niečo, vieš, každý má menej, viac. On sa rozhodol, on teraz bude znášať za to dôsledky. Dospelý muž urobil chybu, podľa mňa áno, urobil chybu, že to nepovedal predtým možno sa toho nemal ani zúčastniť tejto reakcie. Stalo sa to. Proste mal povedať pravdu. Myslíš, že je chytrý, když máš takúhle minulosť <coughs> a ísť do reality show ako je Big Brother v dnešní dobe, kde na tebe prastne úplne všechno? Je to Mnie je to chytré. No? Digitálna stopa? Nie je to chytré. Miel ty si niečo, čoho sa zbal, že na tebe sa vyplave? Nebo... Ja nemám z... v... žiadne akože Priusie ani nič. Nikdy som nebol odsúdený ani trestaný. Ty si tam prišiel vlastne s čistým štítem? Nikto nemá čistý štít. A ja som bol mladý, a ja som robil lúposti. Boli tam nejaké bitky a tak, ale proste akože žiadny... A si, si nikomu neublížil? Nesedel, som v žiadnej gangsterskej skupine, ani proste, ani nemal som žiadne ťažké ublíženie na zdraví, ani nič také. Akože... A ľahké ublíženie na zdraví? Tak akože bitka, no, že riešilo sa to ako priestupok a také veci, no, klasika. A hodne sa se prali? Tak to bola taká doba proste, to bolo ináč, to bola ulica a my sme vyrastali na ulici, rozumieš? My sme nesedeli doma pred televízorom, nemali sme mobily <laughs> Takže ti bych braterstvím som vyhovoval je to, že neboli bytky, že tam není televize není tam mobil, není tam Určite neje. mi ten detox od toho mobilu akože vynikajúce dobre padol, hlavne čo sme sa rozprávali o tom, že papať rýžu že troška človek pochudne a bolo tam aj fitness proste mne to akože, nevadilo, mi to tam celé to prostredie je, je to, to dovolená? Je to zásadou brát, je ako bazén fitko uh, pohoda nemusí človek nič zešiť mm, Nie je to celkom tak teda. Je to ten nátlak proste tých ľudí, tie intrigy, tie hry proste a sú tam ľudia, ktorí proste zámerne vytvárali konflikty a tak ďalej, takže... Jaký? No, čo chátky, vieš, nejaké, že, že proste vy dvaja sa rozprávate a niekto príde z boku a začne, že blblblblbl, vieš, ja to nemám rád. napríklad, ja keď sa s tebou rozprávam a teraz niekto tretí by tu začal medzi nami. Keď to nevíš to No. Určite asi tá Catherine to začala, proste. A teraz neviem, ja to nesledujem, takže neviem, ale asi mne sa to stalo s Catherine asi trikrát, takže. Jaká je Catherine? Že vlastne, ako, tam furt je. Už bola nominovaná dvakrát, dvakrát bola nominovaná, podľa mňa. Trikrát? Trikrát, trikrát. Stále tam je, ľudí nevyhazujú. Už vyhodila Andrej, si sa nepletu, teďka já? tebe, Terezu. Terezu nevyhazovala ona. Už, Tereza, už keď bola Tereza, už nebola nominovaná. Už nebola nominovaná. OK. <coughs> Predtým tak, vyhodila. Predtým Tak, jak to že jej tam ľudí furt drží? Love story sells. Myslíš, že to je ako promyšlený? Že Neviem. Ja sa tarikem. tomu nemám právo vyhadovať. Tak Ona či je premyslená starikom? Ona, jestli to má promyšlený ako starikem. Nevidím jej do duše. Ale urob si názor sám, každý, kto sa... Nech pozrite si to a urobte si názor. Ja si to tam řešili. Ako nie, nie. ja, som dňa. Tarikovi povedal áno jednu vec, že proste, ak si prejdeš za mňou a požiadaš ma o môj názor alebo radu, rád ti ju poviem, ale ja ti do toho kecať nebudem. Jaký je Tarik? Vypadá trošičku mm, nevyspielé. Isto tak ako... Veľa ľudí ho považuje za hlúpejšieho ako je, proste poďme, je to inteligentný, slušný chlapec. Len proste troška sa zamotal. No. Povedzme to tak, komu žena nepomúčila hlavu v takom veku? Hlavne keď si zavretý, izolovaný, bez priateľov, sám, hormóny, jedlo málo. A niekto ťa tam smucká a hovorí ti do uška tie sladké one, slovička, vieš, tak... Čo, nemožno aj ja by som aj sa nechal, aj ty by si sa nechal, neviem, neviem proste. To byl ve Vile, nebo v domie Big Brothera, kdo si myslí, že to vyhraje? Teraz? Už teraz? Mm. Ja som fandil veľmi, veľmi Davidovi. Davidovi si fandil. Davidovi som fandil, pretože viem, že tie peniaze chcel použiť na dobročinnú vec. Na mm. co? Mm, tak ako sme sa bavili, tak chcel to niekomu, akože s niekým, niekomu s tým pomôcť. Mm -hmm. Reálne, kto potrebuje tú pomoc. Mm -hmm. A myslím, že on pomôže aj bez toho. A teraz si myslím, že tá asi vyhrá Barbara alebo niekto z tej. Barbara? Keď mm -hmm. tam není skoro vidieť? To je veľmi šikovná stratégia. Vykláš niekto z tých, myslíš ako z LGBT komunity? LGBT komunity, áno. Alebo nie, že z LGBT, ale myslím, že Zojí, Barbara alebo že niekto taký jak, proč si myslíš, že zrovna tady ta parta, že... Je tam, už najsilnější momentálne. Je tam ešte Stan, Stanislav, který Stanislav je... pôjde teraz, podle mě. Myslíš, že hmm. sa takhle vlastně... Už jako... podle mě, podle mě půjde teraz. To jako možná, jako by by nebylo dobrý, tady si vybrat jako jinou partu, že ste byli jako... Ako prehodíš tú partu iba, tak, hmm. vieš? áno, keď si veľmi šikovný, nalakuje si nechty, <laughs> urobíš za seba blbpsa, tak možno áno, ja to nerobím. Takže. Andrej mi tady říkal, že vlastne väčšina lidí tam uh, se veze, že ako nikto nehraje. Vy už ste sa s Andrejem potkali. Jaký to bolo setkání? Fú, ťažké. Opili ste sa? A řešili ste dění v Bibliotech? By on vie, že ja to nesledujem, že mňa to nezaujíma, takže... Ale on tým hodne žije. On tým žije. On tým hodne žije. <coughs> on on chca... to sleduje, tak prostě. To si myslíš, že sa udial špatne Andrej? Mm, Neudial špatne, tak to chcel hráť, je dospelý muž, proste netvárme sa, že to sú nejaké deti, čo robia chyby. Každý niečo spravil, každý niečo robí, v podstate sme dospelí ľudia ja, a nesieme za to následky. Hm. Nepchajme hlavu do piesku, že? A mne zarazí že vlastne ty ses přihlásil do Big Brothera, ale vůbec ťa nezajíma ta hra. Zjišťoval si předtím niečo o tej hre, než si tam šel nebo si tam šel s tým som tady a uvidíme vlastne ako čo sa bude díť. Vieste ako, tie posledné dva týždne, tak som si našiel už niečo bolo na internete, tak tam som čítal, že vlastne o čo sa hrá. nevidel som, že tam sú také peniaze a to sú pomné. Podľa mňa nie sú vôbec akože nejaká. Uh, uh, poďme si z toho teda niečo dělat. Lebo za 100 tisíc naozaj v Bratislave nekúpiš poriadnu garáž pomaly, takže hmm. nie je to až taký veľký peniaz. A mne by za to ne, určite nestalo to, že by som prišiel z... von a mohol by som sa, musel by som sa na seba pozerať zrkadle tak, ako sa budú niektorí z tých ľudí musieť na seba pozrieť. Kto sa podľa teba bude stydieť nejvíc? Stie, neviem, či. či sa bude stydieť, to je na jeho osobné môj... Lebo by som mne stydieť nejvíc? Ani, ani nie stydieť, ale proste myslím, že niektorí ľudia tam urobili dosť veľké akože, chyby by som povedal, Alebo že, ako, že nezachovali sa úplne, že čisto aférovo, alebo proste. Kto najhúš? Tak Katrin robila veľké chyby, podľa mňa. Co je jej najväčšia chyba? Kromne tie to lhaní, dejme tomu. Tak to lhaní je dosť pre mňa, to je dosť mm -hmm. To, že proste zámerne vyprovokovala niektoré konflikty a fakt ten prenos tých informácií ako sprostredkovala. Pravda, vyjde vždy na jeho. Ja som ten, čo zastanca toho. A proste aj to, čo ako funguje, tak Uvidíme, počkám si. Myslíš, že či tak... z toho bude love story, alebo či to bolo naozaj len čistá vypočítavosť. Že Ketrin nemá šanci to vyhrát? <coughs> Myslím si, že má šanci to vyhrát. Jo. Akože, když to takhle pojede, tak by mohla poraziť i Baru s Zoe? Určite nie. Nemyslíš to. Nemyslíš si, že... Poďme si pozrieť divácku štruktúru tejto reality show. Myslím si, že asi vyhrajú, asi vyhrá Barči alebo Zoe alebo niekto. Jak to myslíš, divácku štruktúru? No také diváci, čo sa pozerajú na takéto to. to má čas na to, co sa pozerá. Ja to taký koukám, ale z pracovných dôvodov, tak to je iné. Pozeral by si sa na to, úprimne, kebyže to nemusíš pozerať z pracovných dôvodov? Povedz mi pravdu na rovinu. Mm, asi ne, asi Survivor. Ja tiež asi by som si už keď tak Survivor poslal, to ako chlapovi mi je to bližšie a asi by ma počase vadilo by mi tie intrigy a tie hovaračky. Nemám to rád proste, na čo sa na to budem pozerať? Mě intriky nevadí, to, som jsem s tým spokojený, jako, ale přeží je tam málo. Že vlastně víš, jako, že, jako, dokonca, že těch intrik je to jako málo, že spíš, spíš, vyhrocený situace, že tam není, ako, že nikdo nemá strategii v Big Brotherovi. aktuálně. Chyba tam Andrej, že? Chybí tam Andrej, no. Chybí tam Andrej. E, šel bys do Survivoru, by přišla nabídka? Neviem, asi neviem, taká sponka neprišla a keď príde, tak budem nad tým už si rozmýšľať. Ty si říkal, že si tam nešiel kvôli followerom na Instagramu a takýmhle viecem. Vyšiel si ven, teď už seš tak týden venku, dejme tomu, alebo pár dní. Dva týždne. Ja. Dva týždne. jaká je reakcia lidí? Vieš čo, dostal som jeden taký e-mail, že nie som inteligent, alebo správu, že nie som inteligent a neviem čo. Ale som to vymazal, priznám sa a pár ľudí mi napísalo, že wow, že super, že aspoň si bol sám sebou, že Hmm. Přiš holky třeba? Nie, ne. aj chlapi. Jenom chlapy. Dostal som aj na pozvanie na rande od chlapa. Takže dostal si dostal pozvanie mi. na A jak si reagoval? Smozal? No, že, že nie, nie, normálne <laughs> som odpísal. Prečo? Ja, fakt ja som proste taký, aký som. Ja som normálne napísal, prepáč, nehnevaj sa, ale niečo sa mi asi rysuje a že proste asi nie, že nepojde to. A jak reaguje okolí tvoje? V práci nebo v práci, v práci, v práci vôbec nikto, lebo ja proste nemám takú prácu, že pracujem v kolektíve ľudí takže to vôbec nikto nerieši. A čo děláš? Ja pracujem v Nemecku ako elektrikár. Aha. Teraz momentálne. A proste prídem tam naspäť a budem normálne ten istý chlap, ten istý človek na tom istom mieste a robiť to isté. Takže, takže ešte si nebyl v Nemecku? Tam mas... nie, nie, teraz som mal ísť na dva týždňa, ale nechcel som už proste, už idú sviatky a tak. Takže. Ja som si, si taký strojcom svojho šťastia, vieš, takže keď poviem, že ideme, tak ideme a Ako potom v lete, keď treba, tak zostanem doma dva mesiace. Takže... To možno aj neví, že si byl Big Brotherovi v Nemecku. V Nemecku? Nemecku. to vôbec. Niekto ne. to nerieši samozrejme. Šiel by zase? Jasné, určite. Do Big Brothera? Jasné. Jo? Jasné. By prišla tak sa uzavřeš? Tak si urobím nejakú stratégiu konečne. Možno <laughs> Možná chyba, že si tú stratégiu neudial dopředu. Že... Nie, nie je to chyba. Tak toto malo byť. Ja verím tomu, že všetko v divote sa v goni niečomu deje. Ja som stále vyšiel proste s tým, že zostal som sám sebou, urobil som chybu, za ktorú som zobral zodpovednosť, tak ako sa k tomu chlap má postaviť a možno to bude vzorom pre niekoho iného. Protože když vypadla Kristina, tak to bola hotová. Andrej bol taky smutný a ten chce ísť zpátky. U tebe přijde, že ešte tak ako odevzdaný, že vlastne ti to je i jedno, že si vypad, že no, to moh no. být, nemoh být. Robil som to prostě. viem sa tváriť, že som nič nespravil, že naozaj ja som si v tom momente, keď som vyslovil to slovo, ja som opa a už som vedel, že ja pôjdem. Ja som sa aj predtým rozlúčil, keď bolo to hlasovanie, ja som preto sa tam už potom s tými ľuďmi ani nemal potrebu lúčiť, lebo ja som na rovinu každému predtým povedal, že ahojte, čaute, pôjdete vonka, pozrite si kľudne, čo som o vás rozprával a potom sa, keď sa mi ospravedlníte, tak sa môžeme baviť. Takže si nechal vyprovokovať od Katriny? Nechal som sa, Andrej odchádzal tak, ako odchádzal, bolo to také troška drama. Išiel som jej pekne iba popriať tej Catherine, som jej povedal, že je to hra, tak ostala si, tak gratulujem. A ona proste vyťahla na túto špinavú, že zahrala to, čo zahrala. Takže vlastne najväčší hráčkou je Ketrin. Momentálne určite. A myslím, že to aj ľudia vidia, že asi preto bola aj predtým 11 nominácií, to nie je náhoda. Hmm. A potom ma fascinovalo, ako sedeli tie strašne chápavé dievčatá tak spolu a proste, keď tam sedeli štyria okolo nej, tak dve z tých dievčat ju museli nominovať. Dve ju možno nemuseli nominovať. Je tam faleš takhle? No jasné. Jo? Ja od začiatku. A kto je nejfalešnejší? To by som si nedovolil tvrdiť. Tak kto patrí medzi To nie zo mňa, nepoviem ti. Ak niekto je men, ako je ako... Nie, nebudem to. Teda. Ne? To si každý nech príde vonka, nech sa pozrie do zrkadla. Myslíš, že, že to bude ako O... Sebareflexie. Sebareflexie, ako... Tom... Ak bude, tak je, proste na mieste. Keď nie, tak... Vieš, ako sa hovorí, že komu nie rádi, tomu nie pomoci. Per, tak, ďakujem že si prišiel. Ja ďakujem Koukám... za pozvanie. A doufám, že tá účasť v rovyspoledne na tvoje očekávanie. Nemal som žiadne očakávanie, bolo to fajn, bol to úplne zážitok. Raz budem mať možno vnúčatá, tak im porozprávam, ako som bol vybrat. Je to fajn, akože naozaj, myslím si, že kto chce, tak videl aj tú moju skutočne tú pravú tvár, že nie som proste nejaký až tak zvrátený človek, proste mám nejaké hodnoty a verím im a proste poďme ďalej. Možno si potešili tú svoju ex-partnerku, že s tom ní nemluvil. Ani by som to neurobil, preboha, veď. Ne. Ne. Som inteligentný chlap. Aj nejaká žena v tým živote teďka? Nie, nie, som ne. sám. Seš sám. Tak možná môžu psať ženský, pokud mají na... Iná... Nie, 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 toto je žiadna zoznamka. Ne. Ja smerím tomu, že budúci rok bude môj, nájdem tú pravú. Super, tak přeju ti hodně šťastie, najdeš. Pekný.